Ahojte všetci, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes sa pozrieme na jednu poriadnu novinku zo sveta televíznej reality show Rúža pre nevestu, ktorá sa nevracia len s novými tvárami, ale s úplne novým konceptom. Ešte predtým, ako sa na to vrhneme, viac ako 97% z vás nemá u mňa odber. Ja budem veľmi rád za podporu v tejto forme a budem môcť vďaka tomu robiť ďalej to, čo robím. Ďakujem vám. Tento rok totiž o láske nebudú bojovať len jeden muž, ale dvaja. A nie hociakí, ale bratia dvojčata. Áno, počuli ste správne. Takže ak ste fanúšikom tejto show alebo vás zaujíma, čo sa v nej zmení, toto video je presne pre vás. A poďme sa spolu pozrieť, čo všetko vieme zatiaľ a čo to môže znamenať. Tak poprvé, formát sa posúva. Podľa medializovaných článkov sa show Rúža pre nevestu v českej verzii chystá vo svojej druhej sérii ako svetová rarita. Dvojica ženichov, jednovaječné dvojčatá, bude hľadať lásku zároveň. Bratia Mira a Martin, alebo Miroslav, sú podnikatelia, sú spolu, rozhodujú sa ešte spoločne na túto cestu. Dvojčata v reality show Bachelor? Tak to tady ještě nebylo. 33leté podnikatelé Míru a Martina Dubovických budete při hledání lásky výdavě už od 18. listopadu. Kluci se před samotnou show podrobili velkým přípravám. Jednou z nich bylo focení a také pár dotěrných otázek, které o nich mnohé prozradí. Prečo je to zaujímavé? Pretože to mení dynamiku. Nie je to len jeden muž, ktorý vyberá z mnohých kandidátok, ale dvaja muži, ktorí majú možno spoločnú stratégiu. Vzťah či súťaž. Predstavte si, dve sady rande, dvojitá rola, dvojitá šanca, ale aj dvojnásobný chaos. Otázka pre vás, hneď na úvod. Ako by ste reagovali, keby ste boli na mieste tých súťažiacich? Ste radšej súčasťou výberu jedného muža alebo dvoch? Tu máme zo pár konkrétnych faktov. Nová séria odštartuje už 18. novembra 2025. Ženisi sú bratia, jednovaječné dvojčata, čo je v histórii formátu niečo úplne nové. Miesto dejiska bude exotická destinácia, romantické prostredie, nové pravidlá. Pravidlá budú zrejme odlišné. Viac dievčat, vstupy v nových súťažiach v priebehu epizód a dynamika medzi dvomi vyzývateľmi lásky. Takže ide o značný upgrade v koncepte, zvýšená konkurencia, unikátny casting, viac možností pre drámu. Prečo to môžeme považovať za zaujímavé? Dvojitý ženích znamená viac možností, rôzne pohľady, potenciálne viac intríg a interakcií. Z pohľadu produkcie nový formát zaujate publika, možnosť byť vlastne trendom, eventom, nielen ďalšou epizódou reality show. Môže to byť síce také aj chaotickejšie pre tých divákov, budú padať otázky, komu vlastne fandím, ktorému z mužov, ako sa to bude rozdeľovať a podobne. Riziko, že sa zmení charakter show, z hľadania jednej pravdy lásky sa stáva hra stratégie tímov, možno aliancií. Otázka teda pre vás. Myslíte, že takýto formát zvýši kvalitu show a posunie ju niekde? Alebo to bude len ďalší prepadak? Značka Rúža pre nevestu už nie je len o jednom mužovi a množstvo žien, mení sa. A to môže mať dopad pre značku. Pre účastničky väčšia šanca, ale aj väčšia konkurencia. Viac článkov uvádza, že sezónu označujú ako najsľubnejšiu s najsilnejšou konkurenciou. A takisto aj pre divákov viac možností identifikácie, ale aj viac otázok. To je môj favorit, ak sú dvaja. Tým pádom záverom tohto, ak to produkcia dobre uchopí, môže to byť výborné. Ak nie, môže to stratiť autenticitu. Takže to máme. Nová séria Rúže pre nevestu a veľká zmena. Dvaja muži ako vyzývatelia lásky. Jedno dvojvaječné dvojčata. Nový formát, nové pravidlá. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček. Nech nezmeškáte ďalšie novinky zo sveta reality show. Napíšte pod video, čo vás na tejto zmene najviac zaujalo a čo by ste naopak zmenili. Vidíme sa pri ďalšej téme, držte sa a vidíme sa čoskoro. Čaute.